Tým našim bol celý tento týždeň Martin Harík a dá sa povedať, že ešte stále je. Spovedali sme ho naozaj celý týždeň, každé ráno a podozvedali sme sa o ňom hromadu veci. A takto pred hodinkou napríklad bola reč aj o jeho skupine Muzitany Hope. Rozpráva Martin. Muzitany Hope je pre nás skrátka iba názov, nič viac pod tým nehľadáme. Je to zoskupenie ľudí, ktorí milujú to, čo robia. V podstate takým základom môžem povedať, že som ja, môj klavirista Marek, s týmto ťaháme v podstate už z 16 rokov musím povedať lebo fakt dlho, to je už asi polovicu života. Myslím si, že my sme spolu chodili už na základnú školu, tam už sme nejak sedeli v lavici, že ja chodím do školy v podstate už neviem, na 8-ročný gimbal plus predtým 4 roky, to je už strašne dlho, skoro 12 rokov v podstate sa poznáme a začali sme spolu tak špárať do hudby. On je v podstate klavirista ako každý klavirista, ktorý sa vypracoval moc svojej krízy a sme si tak nejak pomohli navzájom. Myslím si, že v dnešnej dobe vo svojom veku jeden z najlepších na Slovensku, fakt to môžem povedať, pretože je to blázon. A keď sa stretnú dvaja blázni, tak z toho vznikne Muzitany Hope. A Muzitany je skrátka nejaká taká poangličtená musí byť názov nejakej krajiny, ktorú sme si my vlastne sami vymysleli. Je to Muzitania, v ktorej je iba muzika. A nič iné v nej neexistuje, iba muzika. Potom Hope sa pridala nejaká nádej, aj keď dnes už veľa ľudí nám tak ani nevraví, už sme skrátka iba Muzitany, ale nádej je vždy potrebná a je vždy dobré ju mať, si myslím, a pri nás teda bola a je, čiže chalani ďalší, Vicky s Myšom, s nami nehrajú až tak dlho, to v podstate hráme spolu necelý rok, ale to, ako sa s nami zohrali a to, ako cítia tú muziku s nami na koncertu, to sú ľudia, ktorými sme sa v podstate našli a sú takými, možno my sme tí hlavní, tí útočníci, a my sú takí obrancovia. Aj útočníci, aj obrancovia, o koncerty naozaj núdzu nemajú. Martin má koncertný kalendár slušne zaplnený a koncertuje nielen na Slovensku, ale aj v susedných Čechách. A popri hraní už postupne vzniká aj náčrt jeho druhého albumu. Jeho prvotina vyšla minulý rok v novembri a zaujímavosťou je, že ide o jeden z mála projektov, na ktorom sa neobjavil žiadny host. Na prvom nie, ale už som robil také experimenty akurát. Ja som si povedal, že na prvý album skrátka čisto solo a bola to viac menej autorsky celé moje, okrem nezvestnej, čiže tie pesničky všetky vznikli pred Superstar vlastne. Vlastne dnes sme mi napísali chalani počas s tým, že sme sa dohodli teda, že čo chceš robiť. Ja by som chcel robiť nejaký, že klavírny poprok, tak to bolo ešte také, že klavírny poprok, no čo si, každý si predstaví pod tým doslova niečo iné. Nezvestná teda vznikla štýlovo do klavírneho poproku, a keď myslím si, že za posledný rok sme trošku dlhšie zmenili názor na naše kadejaké štýly, pretože robíme teraz také úplne všetko. To je asi najhoršie, čo môže kapela robiť, ale robíme freestyle, čiže od tých najjemnejších vecí až teraz v podstate, čo už začali akorát tento týždeň s chalami riešiť nejaké veci už na druhý album, pretože by sme chceli teda tak nejak, keďže materiálu je dosť, takto isto v novembri, myslím si, že by mohla byť nejaká ďalšia doska. A tam už teda určite aj nejakých hostí a spoluprácu. Akurát vlastne asi 2 týždne dozadu sme to nahrávali duet s Celeste Buckingham, tiež môj autorský, a mám ťa málo, bude to mať, ona na CD-čku teda už má. A som teda zvedavý, že ako to dopadne, ešte sme ho neodpremierovali a kto vie kedy, kto vie kde, a uvidíme, že ako na to zareagujú ľudia. Je to viac menej taká moderná vec. A reagovať budete môcť už o chvíľu. Martin bol u nás minulý týždeň, keď ešte nebolo jasné, kde sa pieseň objaví poprvýkrát. Napokon sa tak deje v rámci raného vysielania rádia. Hej, v premiére si teraz hráme Martina Haríka a Celeste Buckingham s pesničkou Málo ťa mám. Rádio Hej. Ďaleka lásku spálila nám pod nájom. Chvíľu láska, chvíľu dotyk, rozlúčka trápené, čakanie minúka pocit, či ťa ešte mám, či nie. To sa stáva, ty
sa ako stalo, že mám ťa málo, keď pre seba mi vždy bolí. Celkom všetko vyžíva niekto, nevrav, že to nebolí. Ten čas pred niekým zas mizne, letí ako hodinky. Vtedy sa mi zdá, že sme oproti svetu malí. To sa stáva, vieš, ty mi chýbaš tiež. Ja tej ťaľke neviem posúdiť, či mi rozumieš, lebo ja mám ťa málo, vieš, lebo ja mám ťa málo, vieš, ja mám ťa málo, vieš. To sa stane, ty mi chýbaš tiež. Napriek ďalke neviem posúdiť, či mi rozumieš, lebo ja